Nevidíš to dotačom? Stanica Štrba. Tu je snehu. Poprad Štrba. Máme snehuliak. Nasleduje zastávka Poprad To sa mi Tatry. teda vôbec nepáči, že tu je toľko snehu. To musíš tak. Do you wanna feel the snow? Nie. Stanica Štrba. Rýchlik 602 Dargov zo stanice Bratislava, hlavná stanica, do stanice Košice, ktorý ďalej pokračuje v smere Poprad Tatry, príde na Kolaj 3. Vlak ďalej pokračuje do staníc. A nie, to som zapomniela. Ale sú takhle. Čo sa len ty si Cítila som to, keď si sa ty odmal. To nevadí, Marek. Už nebudem mať čo piť. Poďme ešte, Gabika. Ďalej neviem.